ticho snieży w nas. Wianoce, koniecznie są zas. Čusto ľudia, vás vítam ďalšie videjko na kanále Game Francesca. Dnes je to ďalšie videjko. 24. je dneska krásne, ja už by som mal byť asi 4 dní u starých rodičov. Ja ani nemám internet, takže to robím dopredu. Pondelok. A dneska, tu máme krásne 24. čože 4. Klas 40. Krása. A dnes som si dal také kratšie, lebo nemám už veľa času, ale chcel by som vám iba hlavne popriať veľa zdravia, šťastia. A nech najviac darčekov dneska večer, ak to pozeráte na štedrý deň. Ak nie, tak... Tak verím, že ste veľa darčekov dostali. Ak sa vám chcem, môžete aj napísať, že aké ste dostali do komentárov. Ja možno tiež napíšem. Neviem. Ale tak, máme tu kratučku aktivitu. Tak ideme rovno. Hneď. Ohni. Máme tu že vraj odparkovať lokomotívu, či čo. Kde je trúbka? Throttle off. Nevidím absolútne nič, ale nejdem to už ani hmatať. Proste ideme. Toto dám. Na 50%. Svieti nám to svetielko, ale to mi nepovo... Á, tu je to. Cab light. Ej. Nie tu trúbka. To je DSD pedál. To nie, nie, ono. Neviem, na čo tam majú vlastne to... zadnú trúbku, ale... Ale mali. A zaujímavé, že na zadnú trúbku mali iba jeden tón, ale na prednú mali vždycky dva. A z druhej kabiny je to takisto. To by ma aj zaujímalo, kde je tá trúbka. Jasné, tu je. Som na to absolútne zabudol. Lebo s touto lokomotívou som dlho nešiel. Pohni lokomotíva. Aspoň myslím, že táto aktivita by mala byť o tom, že... iba si odstavíme lokomotívu, vypneme ju a to je všetko. Dobre, neviem prečo tu sviperujem, keď aj tak ani není treba. Skôr by som sa mal venovať tomu, jak a kde zastavím. Trotle ešte nechám on. Neviem prečo to tak bude, aj 1,17 promila. Fúha, to už je dosť 17 promila. Som si ani nevšimol. Tak poď ešte trošičku, poď.
Takže to je všetko. Za to ešte máme ísť niekam? Ej, nie je žiadny DST pedál. Čo som chcel? Takže... Predpokladám, že za chvíľko to bude končiť. Lebo tam písali, že to má byť 3 minúty, no vyzerá, že 3 minúty to asi nebudem. Úplne. Môže je prestavené, počkaj, poď sem. Ako je to ďaleko? Máme všetko nastavené, čo je potrebné a tu by sme mali končiť. Nie som si istý, ale mali by sme, takže... Skladne som vybral takú kratšiu, lebo nemám veľa času. Chcel som hlavne toto video spraviť, aby som vám povedal, že veľa zdravia a šťastia na celé Vianoce až do konca roka. A ešte by som chcel ešte to povedať, že vlastne dnes je to možno jedno z posledných videí v tomto roku. Lebo teraz by som chcel konkrétne do konca roka skôr sa venovať rodine a kamarátom, ako vám na internete, čo ma pozerajú. Čož dúfam, že pochopíte. Ej. Dobre. Iba trošičku mi chýbalo a narazil by som. Ale ja som si to stráčil krásne. Poď trošičku. Trošičku ešte. Môžeš súvať? Vyda loco break so mnou. Toto necháme iba on. Cúvaj. Lenže... OK, a teraz... To je všetko! Takže teraz je tu odparkovaná lokomotíva a to je všetko. Takže prajem veľa zdravia, šťastia a čau! A krásne sviatky. Aj prázdniny a všetko. Čau!